Papať ideš? Tešíš sa? Tešíš sa? No. Aj, Teo. To je dobrotašťak. To je dobrota. No, Teuško, výborne. Ty si správny chlap. Aj, Teo. Teo. No, to je fajnetka. Dobrota, dobrota. Hej. No ale nevrť sa mi toľko. Teo. Dobrotka, dobrotka. Mňam, mňam, mňam. No, toľko to ide Teuško popapať. Však. Mňam. No, schovaj tie ruky. Mňam, mňam, mňam. To je dobrota. Už. Teo.